tak si budujeme také základy o tom, ako si budovať základy v sebe. Keď pristupujeme k veciam viery, musíme pristupovať ako k tajomstvu. Keď pristupujeme k Božiemu slovu, pristupujeme ako k tajomstvu. Tajomstvo v zmysle viery, to znamená k niečomu, čo nás presahuje. Niečomu, čo nie je iba z tohto sveta. Čiže nevieme sa toho zmocniť len nejakou analýzou textu, rozumovo. Musíme mať aj také otvorené srdce aj pre niečo, čo mu ešte nerozumieme úplne. A v konečnom dôsledku nám ide o to, aby sme sa učili otvoriť svoj život pôsobeniu Božieho kráľovstva, ktoré priniesol Ježiš Kristus tu na zemi. Máme tú výhodu, že už máme Božie slovo, už máme fungujúci organizmus cirkvi, aj s chybami, omylmi, to patrí k tomu, stáročia, čiže nemusíme tie veci znova nejako zakladať. Ako aj svätý Pavol hovorí na jednom mieste, že nechce znova klásť základy, v tom zmysle, že vymýšľame niečo od nova. My sa len snažíme prísť k tomu, čo už nám bolo dané v tej hĺbke takej osobnej, možno nejakej osobnej obnovy. Obnovy života viery. Sme hovorili, alebo točili sme sa okolo podobenstiev, ktoré hovoril Pán Ježiš, s tým, že nevykladali sme vyslovene len podobenstva ako špecifický literárny druh. Jednoducho sme len narazili na to, že Pán Ježiš hovorí o Božom kráľovstve v podobenstvách. Používa také poznámky, že ak toto ste nepochopili, ako pochopíte ostatné, alebo kto má uši na počúvanie, nech počúva. Čiže stále vidíme, že jedna z vecí, ktorú Pán Ježiš stále robil, bolo vyučoval ľudí viere, vyučoval o Božom kráľovstve. Vyučoval. To je veľmi, veľmi vzácne. Svätý Pavol, keď vymenúváva charizmy Ducha Svätého, čiže prejavy Ducha, ktoré sú na vzrast a budovanie cirkvi, tak jeden z tých prejavov Ducha nazýva dar vyučovať. Čiže to je niečo podobné, čo sa odvíja od toho, že Ježiš vyučoval, čiže je to odovzdávanie nejakých poznatkov, nie len získaných štúdiom, ale aj s vnútornou skúsenosťou, určite doprevádzanou v modlitbe, spoluprácou s Duchom Svätým a tak ďalej. Čiže to vyučovanie ako dar Ducha Svätého je takou participáciou na tom, čo vyučoval Ježiš, a malo by to mať aj ten istý cieľ. To len taká odbočka. Čiže Pán Ježiš hovorí o Božom kráľovstve, že sa priblížilo a že tým nástrojom toho Božieho kráľovstva je on sám. Tou mocou, ktorá dáva to pôsobenie, je Duch Svätý. Je to moc, ktorú má Boh. Boh, osoba Boha, ktorá koná, ktorá jedná. Ďalšia vec, ktorá tam vystupuje, je tá informácia, ktorú Ježiš odovzdáva. To je jeho, ako on veci vidí. On si napríklad položí otázku, že k čomu by sme pripodobnili Božie kráľovstvo. Čiže on priamo niekde sa snaží to, čo sám chápe, rozumie alebo verí, hej, zakusuje, neochvejne, neoblomne si je istý. A žije v tom, pohybuje sa v tom, tak to chce odovzdať iným ľuďom, ktorí ho počúvajú. To je veľmi vzácne pre nás. Môžeme tým pádom povedať, že je to kdesi uchované v cirkvi. A cirkev uchováva vo svojej tradícii to zjavenie, ktoré je v Božom slove. Hej, čiže Božie slovo nie je mimo cirkvi, že bolo Božie slovo a niekto zobral Božie slovo a založil cirkev. To slovo vznikalo v cirkvi, čiže to slovo bolo otestovávané pamäťou ľudí, skúsenosťou s Ježišom. Hej. To slovo bolo nejakým spôsobom aj kolektívne v spoločenstve Ducha Svätého a v skúsenosti viery testované a odobrené, že je správne to slovo. Čiže toto je veľmi dôležitý zdroj pre každého človeka, Božie slovo, písmo, pre vieru, pre vzťah k Bohu, pre otvorenie sa Božiemu kráľovstvu. Je tam ešte taká možno predstava, že keď Pán Ježiš hovorí o Božom kráľovstve, že ono nejakým spôsobom začne rásť. Napríklad keď hovorí o Bože, ho zasejeme
alebo že ho zapravíme do múky ako kvas a že vzrastá, prinesie nejakú úrodu, tak sa aj musíme pýtať niekedy, čo je tá úroda. Ježiš to tam nevysvetľuje, čo je tá úroda. My si to môžeme nejako stanoviť v nejakých našich náboženských predstavách, že je to skvalitnený duchovný život, je to lepšia modlitba, je to lepšie charakter, napríklad je to život v láske, alebo je to služba. Rozhodne by sme mohli skôr povedať, tak možno veľmi všeobecne, že je to skôr to, že tá moc Božieho kráľovstva vyrastie v človeku a premení ho a uschopní ho aj v niečom. Čiže druhá vec je, ktorá nám teda napovedá, že čo je tým vzrastom Božieho kráľovstva, tým výsledkom, tou úrodou, tak by sme mohli povedať skôr, že Ježiš to ukazoval, čo je tou úrodou. Čiže on ako keby povedal, že je tu Božie kráľovstvo, niečo sa prejavovalo v ňom, napríklad v nejakých skutkoch, zázrakoch, znameniach, uzdraveniach, oslobodeniach. Slepí videli, chromy chodili, chlieb bol rozmnožený a tak ďalej. Dokonca mŕtvi boli skriesení. A potom Ježiš vyučuje Božie kráľovstvo, aby ukázal, že vlastne čo to je, čo sa to tu deje. Hej. Čiže by sme mohli povedať, že Pán Ježiš, to ovocie, tá úroda, ten vzrast, ten výsledok toho Božieho kráľovstva, vlastne on ho prezentoval, on ho ukazoval na svojom živote alebo na svojej službe. Čiže zase sa vrátime k tej blízkosti tých podobenstiev. Keď končí v 4. kapitole Pán Ježiš výklad o Božom kráľovstve v tých podobenstvách, tak evangelista hovorí, že v mnohých takýchto podobenstvách ich poučoval podľa toho, ako mohli chápať. Bez podobenstva im nič nehovoril a keď ostal samotný učeníkom všetko, osamotený s učeníkmi, všetko im vysvetlil. A potom Marek 4.35, Marek 4.35, to je zaujímavá veta. A keď sa toho dňa zvečerilo, povedal im, prejdeme na druhý breh. Taká zaujímavá poznámka, že sa zvečerilo, to znamená schýlil sa deň. Bez toho, že by evangelista možno chcel vysvetliť nejak symbolicky, čo to znamená, ale je už to dôležité, že to spomenul, tú situáciu. Čiže vidíte, že evangelium nie je len výroky Ježiša napríklad, že čo Ježiš povedal. Je tam aj situácia, v čom sa to odohrávalo, v akej situácii Ježiš hovoril. Zvečerilo sa a Ježiš zrazu povedal, prejdeme na druhý breh. To je zlá. A toho sa dneska chytíme. Čiže máme pred sebou to, že Pán Ježiš vyučoval o Božom kráľovstve, hovoril o tom, že keď syn človeka zasieva slovo, hovorí veci, pôsobí, komunikuje, zvestuje, ukazuje a potom zrazu povedal, prejdeme na druhý breh. A potom sa dejú takéto veci. Len čo upustili zástup, vzali ho zo sebou tak, ako bol na loďke. Aj iné loďky boli s ním. Tu strhla sa mohutná výchrica, ktorá hnala vlny na loďku, takže sa loďka až naplňala. A on sám spal v zadnej čiastke lode na poduške. I zobudili ho a vraveli mu, učiteľu, či nedbáš o to, že hynieme? Tu on vstal, pohrozil vetru a povedal. Povedal moru, mlč, utíchni. I prestal vietor a nastala veľká tíšina. Potom im riekol, čo sa bojíte, ešte vždy nemáte viery? I zmocnil sa ich veľký strach a hovorili si navzájom, ktože je tento, že ho i vietor, i more poslúchajú? A začneme 5. kapitolu. Tak sa dostali na druhý breh mora do kraja Gerazanov. Len čo vystúpil z loďky, hneď mu z hrobov pribehol v ústretí človek s nečistým duchom. Býval v hroboch a ani reťazami ho už nikto nevládal zviazať, lebo často okovami, reťazami sputnaný, reťaze popretrhal a putá porozlamoval. Takže ho už nikto nevládal skrotiť. Tak bolo vždy, vo dne i v noci v hroboch a na horách kričal a tlkol sa kameňmi. Keď teda zďaleka uvidel Ježiša, pribehol k nemu, poklonil sa mu a silným hlasom zvolal, čo ťa do mňa, Ježišu, syn Boha najvyššieho? Zaprisahám ťa na Boha, nemuč ma. Ježiš mu totiž bol povedal, nečistý duch, výjdi z toho človeka,
I spýtal sa ho, ako ťa menujú? Odpovedal, pluk je moje meno, lebo je nás mnoho. A veľmi ho prosil, aby ich nevyháňal z toho kraja. Tam pod horou pásla sa veľká črieda ošípaných. Prosili ho teda duchovia, pošli nás, aby sme vošli do svíň. Dovolil im to. Tu vyšli nečistí duchovia a vošli do ošípaných a črieda asi 2000 kusov náramne prudko sa rútila úbočím do mora a potopila sa v mori. Pastieri na to ušli a všetko oznámili v mestečku a po osadách. Ľudia sa teda išli pozrieť, čo sa stalo. Keď došli k Ježišovi a uzreli toho, ktorého bolo trápilo diabolstvo a mal v sebe pluk zlých duchov, ako sedel oblečený a bol pri zdravom rozume, naľakali sa. Očití svedkovia im rozpovedali, ako to bolo s posadnutým a ošípanými. I dali sa ho prosiť, aby odišiel z ich kraja. Čiže máme teda vyučovanie o Božom kráľovstve. Ježiš hovorí o nejakom vzraste, o nejakom výsledku, o tom, že on je zdrojom, jeho musíme počúvať, musíme pozorne znova a znova sa stretávať s Božím slovom. A potom to slovo prináša v nás nejakú úrodu, že začne vzrastať. Samozrejme vzrasta tým, že prichádza pochopenie, porozumenie a skrze toto pochopenie, porozumenie viera. A viera potom otvára niektoré veci, ktoré Ježiš ukazuje, že sa v nich pohyboval. Bez toho, že by som teraz nejako zľahčoval to, že ako prísť k moci Ducha Svätého, tak si skutočne musíme tu ukázať, že keď Ježiš povedal, že poďme na druhý breh a sadol do loďky a zrazu sa hovorí, že a zrazu sa strhla výchrica, tak my keď si vykladáme slovo, častokrát ho použijeme na nejaké dotvorenie vlastných nejakých duchovných možno predstav, tak môžeme to vytrhnúť z kontextu a urobíme si taký obraz, že loďka cirkvi zmietaná vetrom, trebárs, hej, alebo búrka nášho života, prežívame nejaké búrky, nejaké problémy, ťažkosti a teraz vidíme, že Ježiš zastavil tú búrku. Môžeme sa nejakým spôsobom takto na to pozerať, keď to vytrhneme z kontextu. Lebo tento kontext je spolu, je to jasný príbeh, ktorý je spolu, není oddelený časové. Hovorí sa, že zrazu Ježiš dal pokyn, keď sa zvečerilo a vyučovali ho Božom kráľovstve, zrazu dal pokyn, poďme na druhý breh. To znamená, mal niekde vnútorne také vnútorné svetlo, také nutkanie, že niečo tam na druhom brehu sa bude diať. Pravdepodobne môžeme už teraz povedať, s tým, že už vidíme, ako čo sa tam dialo, že Ježiš mohol zrazu v praxi ukázať tú moc Božieho kráľovstva, ktorá mala vyrásť, o ktorej on hovoril, o moci Božieho kráľovstva, ktoré chce vzrásť a prejavuje sa to Božie kráľovstvo mocou, ktorá zachraňuje. Božie kráľovstvo, ktoré stojí proti satanovmu kráľovstvu. Hej, satanovmu kráľovstvu. Napísal knižku, odbočím trochu, nechcem teraz sa venovať démonológii alebo niečomu podobnému, ale napísal kedysi knižku jeden taliansky kňaz exorcista, volá sa Raul Salvucci. Napísal knižku o jeho svojej službe exorcistu a popisoval tam, ako sa on prvýkrát stretol s tým, že si uvedomil, že tá potreba oslobodzovania od zlých duchov je aj dnes. Nie je to vec nejakej stredoveku alebo nejakej minulosti, je to aj dnes. A nie úplne presne, možno teraz poviem, si to pamätám, je to 10 rokov dozadu, keď som to čítal, tak on hovorí, že stalo sa mu, že ako farárovi k nemu niekto zazvonil, prišla nejaká žena s druhou ženou, že potrebuje nejakú pomoc a zjavne videl na tej žene, ktorá potrebovala pomoc, že má nejaké divné, taký prejav mentality, možno bola taká akéby omámená trošku, taká divná, vystrašená trochu, taká. A on ju tam posadil niekde, na nejaký gauč tam na chodbe a zrazu nejakým spôsobom došlo k tomu, že tá žena na neho prehovorila mužským hlasom, keď sa jej venoval, takým ťažkým, hrubým mužským hlasom. A došlo k takej pravde, ktorú ten hlas z nej vyslovil, že povedal toto. Tak ako má Ježiš to svoje kráľovstvo, tak ako má Ježiš svoje kráľovstvo, tak ja mám to svoje. A ona patrí mne. Čiže
To, vidíte, v tejto situácii vidieť, že keď Pán Ježiš hovoril o Božom kráľovstve, nehovoril o nejakej duchovnej ceste, za ktorou ideme dopredu, nejakej jednosmernej, že chceme ísť stále takto hore, niekam sa približovať. On dokonca hovorí, že to Božie kráľovstvo, ktoré sa približilo sem, prišlo do situácie, kde panuje pozadí, my ho nevidíme, nejaké iné kráľovstvo, proti ktorému Ježišovo kráľovstvo stalo v opozícii. A tu vidíme napríklad to, že keď Pán Ježiš vyučoval o Božom kráľovstve a potom povedal, prejdime na druhý breh, sadli do loďky a zrazu sa hovorí, že strhla sa výchrica. Hej, čiže my môžeme z tohto dôvodu už usudzovať, že tá výchrica nebola len nejaké náhodné zmena počasia. A že proste teraz sa bali, lebo prišla nejaká búrka alebo výchrica. Zdá sa, že to bol nejaká iniciatíva, ktorá ako keby sa vysielala z tej druhej strany, že niekto alebo niečo vedelo, že Ježiš ide na druhý breh a niečo sa tam stane. Niečo nepriaznivé pre toho, kto vládol mocou nad nejakými inými ľuďmi. Veľakrát zakúsili ľudia pri strete moci, že sa vyvinula istá opozícia proti tomu, aby došlo k nejakému stretu, pretože tá druhá strana vedela, že bude to pre ňu likvidačné. Čiže ja už po svojej skúsenosti života viery a aj nejakých takýchto stretnutí s tou druhou mocou si viem predstaviť, že to, že sa strhla výchrica, nebola len zmena klímy náhodná, ale bola nejaká snaha toho satanovho kráľovstva zastaviť Ježiša, aby prišiel na ten druhý breh. A tam sa potom ukázalo prečo. V momente tam sa objavil človek, ktorý mal v sebe množstvo, mal vlastne v sebe pevnosť vybudovanú toho satanovho kráľovstva. Tá sa prejavovala tým, že ho týrali a žil život, ktorý bol vysloveným utrpením a takým vydedením. Mal také symbolické, to, že žil v hroboch. Hej, to znamená, že stále na samote tam v tých skalách vykopaných, kde pochovávali mŕtvi, žil v hroboch. A ten zrazu prežil uzdravenie a oslobodenie. Čiže zrazu si uvedomujeme, že Ježiš, keď hovorí o vzraste Božieho kráľovstva, tak hovorí o niečom, čo je mocou aj, okrem iného, čo je aj mocou, ktorá prináša človeku spásu a ktorá aj jednak môže v nás vyrásť pre našu vlastnú spásu, to Božie kráľovstvo, ale aj v nás vyrásť ako schopnosť sprostredkovať tou službou evanjelia, evangelizácie, modlitby za iných, spásu druhým ľuďom. Že z toho vidíme, že bez viery, bez vzrastu toho Božieho kráľovstva, bez toho, že sa zaseje do nás to, čo robí Ježiš, čo hovorí Ježiš, že tomu uveríme, tak nevieme len tak prísť do takej situácie, že sa v našom živote objavuje tá moc. Čiže my veľakrát cítime tú potrebu, aby sa niečo zmenilo mocou. A proste vysielame nejaké prosebné modlitby za nás alebo za iných. Ale možno by sme nemali len vysielať prosebné modlitby, mali by sme sa aj vystavovať tomu vyučovaniu Božieho slova, aby nás vnútorne premenilo a vzbudovalo, aby sa to Božie kráľovstvo v nás upevnilo a vzrástlo. Čiže vidíme, že on prichádza na druhý breh a tam sa stretáva s touto situáciou. Je potom zvláštne, že Ježiš nič v podstate na tom druhom brehu iné nerobil. Hneď sa tam hovorí, že ten človek, je to v Markovi, to je, riešime Marka 5. kapitolu, hovorí sa, že keď očití svedkovia im porozprávali, ako to bolo s posadnutým a so šípanými, i dali sa ho prosiť, aby odišiel z ich kraja. To boli pohania nejakí, ktorí dostali strach a prosili Ježiša, nech odíde. Nerozumeli tomu, nepochopili to. A hovorí sa, že a keď vystupoval na loďku, to je 18. verš, keď vystupoval na loďku a prosil ho ten, čo bol posadnutý, aby smeli s ním, no nedovolil mu to, ale riekol, vráť sa domov k svojim a zvestuj im, aké veľké veci ti urobil Pán a ako sa nad tebou zmiloval. I odišiel a začal rozhlasovať v Dekapole, aké veľké veci mu urobil Ježiš a všetci sa divili. 21. verš, keď teda Ježiš znova prešiel na loďke na druhý breh, zhromaždil sa okolo neho veľký zástup. Čiže v podstate po uzdravení tohto človeka, oslobodení, Ježiš sa vrátil znova na ten pôvodný breh, odkiaľ prišiel. Čiže vidíme, že na tom druhom brehu v podstate Ježiš nič iné nerobil, ani tam neplánoval, možno plánoval zostať, ale prosili ho, aby odišiel, ale udiala sa tam táto vec.
A tejto veci predchádzala tá výchrica, tá búrka a my vidíme, že to je moc toho temného kráľovstva a Ježiš akoby naznačuje, že tu prišlo väčšie kráľovstvo. Čiže to Božie kráľovstvo nie je len, že sme duchovnejší, že sa vieme lepšie modliť, že vieme byť zbožnejší, že sa nám lepšie darí v modlitbe a v duchovnom živote. Je to aj moc, ktorá nejakým spôsobom sa môže prejavovať. A my teda musíme sa snažiť, aby sme do toho zrastali. Čo je teda potom zvláštne, že keď Ježiš sa vrátil znova na ten druhý breh, zhromažil sa okolo neho veľký zástup a tam došlo zase k ďalšej situácii, ktorá bola možno aj neplánovaná z jeho strany. Takto niekedy pôsobí Duch Svätý, možno takto pôsobil aj pánu Ježišovi, že pán Ježiš vedel presne, že tam má ísť a možno nevedel, že ho budú prosiť, aby sa vrátil naspäť. Hej. Lebo takisto na inom mieste sa hovorí, že mal namierené do Jeruzalema a poslal učeníkov, aby zohnali nocľah v Samárii a tam ich neprijali, tak pán Ježiš si povie, však mohol vedieť, že ho neprijmú, pán Ježiš všetko nevedel hneď, ale možno Duch Svätý mu dal nejaké vnuknutie na nejakú situáciu, on poslušne išiel do tej situácie. A keď sa zase vrátil na druhý breh, tak sa tam objavil nejaký Jairus, ktorému zomierala dcéra a objavila sa tam zrazu žena, pred tým Jairom, ktorý ona vôbec nevedela, čo Jairus rieši. Jairus riešil to, že mu zomiera dcéra a zrazu sa tam objavila žena, ktorá trpela na krvotok. Si to prečítame. Keď teda, to je Marek 5.21 a ďalej. Keď teda Ježiš znova prešiel na loďke na druhý breh, zhromažil sa okolo neho veľký zástup a on stál na brehu mora. Tu prišiel ktorýsi z predstavených synagóg menom Jair. A keď ho uzrel, padol mu k nohám a veľmi ho prosil, dcéra mi skonáva, poď vlož na ňu ruky, aby ozdravila a žila. I odišiel s ním a nasledoval ho veľký zástup, takže ho až tlačili. A bola tam aj istá žena, ktorá mala 12 rokov krvotok a mnoho vytrpala od mnohých lekárov a minula celý svoj majetok, ale nič jej to neosožilo. Ba bolo jej ešte horšie. Keď počula o Ježišovi, prišla k nemu v zástupe odzadu a dotkla sa mu rúcha. Povedala si totiž, ak sa mu dotknem čo len rúcha, ozdraviem. A hneď sa jej zastavil tok krvi a pocítila v tele, že z choroby vyzdravela. Tu Ježiš hneď si uvedomil, že vyšla z neho moc. Obrátil sa k zástupu a spýtal sa, kto sa mi dotkol rúcha? Jeho učeníci mu odpovedali, vidíš, že ťa tisne zástup a pýtaš sa, kto sa ma dotkol? Ale on sa obzrel, aby uvidel tú, čo to urobila. Žena však vediac, čo sa s ňou stalo, naľakaná a trasúca pristúpila, padla pred ním a rozpovedala mu celú pravdu. Ale on jej povedal, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila, odiď v pokoj a buď uzdravená zo svojej choroby. Pán Ježiš vlastne to Božie kráľovstvo, o ktorom hovorí v podobenstvách, ukazuje, ako funguje. Ukazuje, ako pôsobí v ňom. Príde Jairus a prosí ho, aby prišiel k jeho dcére, aby vložil na ňu ruky. Zrazu príde žena a Ježiš ani nič nevie. Ona sa ho zozadu dotkne s vierou. A zrazu vyšla z neho moc, bez toho, že by chcel, že by prikývol na to. Čiže učeníci, ktorí tam boli blízko neho, sa museli tomu diviť. Ešte mu hovorili, že tisnú sa na teba ľudia, akože kto sa ťa dotkol. Ale Ježiš vedel, že z neho vyšla sila. Čiže učeníci mohli vidieť, že aké je v Ježišovi prítomné to Božie kráľovstvo. Keď sa ho niekto z vierou dotkol, vyšlo to na neho, tá moc a ho bol uzdravený. Zaujímavé. Možno to je to, o čom Ježiš hovorí, o tom vzraste Božieho kráľovstva. Nie len o tej viere toho človeka, lebo tá žena možno počula niečo, možno vedela, možno si dala dokopy niektoré veci, ale uverila. Ale on, možno, že Ježiš chcel ukázať na svojej osobe, že čo spôsobuje on ako syn Boží, ako nástroj toho Božieho kráľovstva, ako princíp toho Božieho kráľovstva tu, čo spôsobuje tu na zemi, v tej temnote, v ktorej ľudia žili. O tom kráľovstve Ježiš učeníkom hovoril, že ho majú hľadať, majú počúvať to slovo, aby to Božie kráľovstvo v nich prinášalo úrodu. A aké to bolo vyučovanie pre Jairusa, ktorý ešte netušil, že jeho dcera zomrela. On iba videl, že zomiera. A zrazu videl ženu, ktorá ani s Ježišom nič nehovorila, nekomunikovala, zrazu bola uzdravená. A potom mu Ježiš hovorí, že išli ďalej potom k nemu domov a hovorí, neboj sa, len ver. A zrazu prišli tam a dcera bola mŕtva, ale Ježiš ju skriesil. Čiže toto sú tie znamenia,
tieto znamenia, ktoré sa diali okolo Ježiša, ako by sme tak povedali ľudovo, že jeho rukami, alebo z jeho života vychádzali, z jeho konania, z jeho komunikovania, tak ukazovali učeníkom tú moc Božieho kráľovstva, o ktorom Ježiš hovorí, že môže vyrásť, môže vzrásť. Čiže my nemáme napísané v evanjeliu, že čo je to tá úroda Božieho kráľovstva, čo je to tých 100-násobne, alebo 90-násobne, 60-násobne, alebo 30-násobne, alebo čo je to ten kvás, ktorý prekvasí všetko. Nehovorí Ježiš, že bude to vyzerať takto, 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 ale nejakým spôsobom to vidíme na ňom. Čiže my vidíme Pána Ježiša, počúvame Pána Ježiša, čo vyučuje, a zároveň sledujeme Pána Ježiša, čo robí. A tak sa učíme, tak sa otvárame a tak sa budujeme. Takže nech nám zostáva v srdci taká túžba znova sa vrácať k tomu slovu, znova si ho čítať, znova si ho pozerať. Nejde len o získanie informácie, že prečítame si to, už vieme, čo tam je. Ide o stály kontakt, znovu ten kontakt až do tej situácie, keď si uvedomujeme, ako to slovo nás mení, možno vo viere, možno v očakávaniach, možno chytíme takú väčšiu túžbu, nádej, možno náš nejaký šedivý život sa premení na to najprv znútra, že začneme vnútri chápať nejakú inú dimenziu toho, že sme ľuďmi viery, že poznáme Ježiša. A potom aj cieľom je to, aby sme začali vidieť vo svojom živote, že to Božie kráľovstvo je naozaj skutočné. A budeme pokračovať potom na budúce.